Takže čaute, tu je Piany. Dobre, všetci v bytovke už vedia, že natáčam ďalšie video dneska v pondelok, lebo natáčam všetko, ty kokos, na celý týždeň si pretáčam. Takže dneska ideme hrať FNAF 4. FNAF 4. Takže toto video nebude dlhé, to už viem teraz dopredu. To je hra, to FNAF 4 ja proste hrať neviem. FNAF 4 je moja slabina, ľudia. Takže tak. Dobre, za chvíľku sa na to nacvičí takámu Pac-Man. No, takže warning, this game, neviem, flashy. Ježišbože. Dáme new game. Ježiš, no to je tak zlatá hra. A to je viac noci ako v trojke, takže ak tu prvú vydržím, tak tú druhú určite nevydržím. OK. Takže behind for, počkaj. OK. Space je flashlight, centralo je door. Počkaj, či? Čo je X-ko? Ježiš, to som nechcel. Čo mám teraz robiť? Fakt. Aha, dobre. Dobre, ja chcem ísť tu. Napríklad, ježišbože. Hola, niño! Počkaj, ako zatvorím dvere? OK, takto. Dobre, teraz dáme, jak to bolo? Down. Hej, počkaj, ako sa pozriem dozadu. F-ko? X-ko? Počkaj, ako sa pozriem dozadu! Počkaj. Počkajte, takto si vás na chvíľku dám, ale fakt len na chvíľku, na sekundu. Oprem si vás o paradajky, pretože vám chcem jednu vec ukázať. Teraz všetci o mne vedia v tom baráku. Nie tu, hej, v realite, ale v tej hre. To myslím. Bu! Som ho zdalakal, čo? Čo? Dobre, nejdem byť už trapný. OK. Jo. Tu sú úplne najhoršie, že tí animatronici sú tu totálne zmutovaní. Aj. Počkaj, odkiaľ to ide? Zľava či správa? Ako to mám vedieť, keď ja to počujem takto? Nemám slúchatka. Ale niekto prešiel. Tam nikto nebol. Dobre. Teraz sa bojím ísť na túto stranu. To boje? Ty kár, hnusný, sprostý, Ježiš, ja ťa nenávidím, ty. Prečo dvakrát? Čo sa tu deje? Ježišbože. Dobre. Bože, ja som dal green flag. Dobre, rýchlo sa to načítava na škaske. Keďže sa to pomaly, tak ma drbne. Zo začiatku tak sa to pomaly načítavalo, keď som začínal tomu. To je kámo hra z roku už 2015, more. Tá hra má 10 rokov. Kámo, to sa mi ani nezdá. Dobre. No dobre, noc 1. Piany, neposer to. Máš už iba 2 pokusy na to. Dobre, ja si toto nechám tu, hej, tieto poradzovacie tlačítka. Hola, niño. Dobre.
Tam v tej skrini bude Foxy, ale to v noci 1 nebude. Kto vie, či my sa vôbec dožijeme noci 2? Či náhodou neskapeme do rana. Run back. Ja si to tu radšej nechám, lebo viete, ja som trošku retardovaný na túto hru. Lebo má ťažšie ovládanie. No nie, že ťažšie. Okay. Takže keď kliknem na rám, tak OK. Dobre, Bonnie si zapamätáme, že ide z tej strany vždy. OK, to vieme. A do skrie sa pozriem, že sa tu, ja neviem. Neverím tejto hre. Ako zatvárajú? OK. Dobre, ja už som tu dlho nehral, viete, tak ja sa musím trošku rozcvičiť. Pozriem sa za seba, tento tu Olaníňo Kár je tu. Ticho. OK, to som vyznal, to bol zvuk voľaký. Jaj. Fuck. OK, ide z tej strany. To už sme sa naučili. Počkaj, tak niekto mi dýcha do ucha. Nie. Odišiel. Dovidenia. Have a nice day. Dobre. Prežili sme Bonnieho. Už je kľud. Nie, že už, no kľud ešte nie. Ešte len začína horor. Fuck. Z ktorej strany teraz ide skôr hlavu? Ty kár hnusný. Čikikirikiki. Ja som sa aj skoro posral, chápete? P-O-S-R-A. OK, zatiaľ je ticho. Máme 2 hodiny ráno, prvýkrát. Teraz odkiaľ? Podľa mňa odtiaľ to, hej? Teraz to bolo z ľavej, teraz to pôjde z pravej. Mám pravdu? 7 minút. Ty kokos. Kamo ty dýchčíš, more. Toto je čikikirikiki zmutovaná. Kamo každý z jednej strany ide. Teraz zase bol, ak to došiel. Môžeš odísť od tých dverí, ďakujem. Ja si to takto teraz za chvíľku. Už bolí ruka. More, odíď od tých dverí, ti vravím. Kamo, zase niekto došiel, more. Jak to mám akože skýhať robiť 6 vecí naraz? Ježiš, som skoro myšku pustil. Ja som mal také škasky. Jo, fuck. Už je kľud? A dýchči to volá to furt. Nemám z toto dobrý pocit. Kamo... Čo? Kamo na mňa vybafla Chica a Freddy. Jak? 2 naraz. Dobre, dávam tomu posledný pokus. Ak to nedám, tak proste to nedám. Na budúce si dáme to, že keď to nedám, tak mi zadá strihač nejaký trest a ja ho splním na mojom Instagrame. Na budúce už to budeme robiť tak. Keď to nedám na 3-krát, to proste musím splniť trest nejaký, ktorý mi on zadá. OK, takže kamo rovno niekto už dýchčí a ja som reálne, že prišiel. Bonnie bol na začiatku pri týchto dverách. Potom Chica šla tam, ale zasvietil som baterkou a zaliezla. Kamo, ja to študujem jak písomku, more.
Tu? Kam flashlight mi nejde? Bora, prečo mi nejde flashlight? Aha, takže na druhých dverách. Ty kár hnusný. No počkaj, ja keď tam prídem. Dobre, už idem dať takto. Ježiš, no ja som sa... Ale kamo, kto tu dyčí? V tej skrini. Je furt počujem dýchčanie za mňou? Tak ty kár hnusný to. To ste videli? To čo bolo? Je do ráno. No teraz sa začnú diať veci. Dobre, zatiaľ je kľud. Ježišbože, tento hnusný telefón. Fuj. Kamo, kto by to si dal do detskej izby, more? Dobre, nespomneš sa ty kára, akože neviem, čo ti... More, flick the... Okay. Nepočujem nikto zase, že sa blíži. Aha, tam zaliezol ten kár. Z každej strany. Zase mi zaliezla, OK. No ty kára, no počkaj. Počkaj, idem sa pozrieť za ňou, lebo to... No zase. Kámo, vždy to začne blikať, keď ako posvietím a spavuje sa tam ten kár. Akurát niekto. Fuck. Zadrbol mi telefón a číka zaliezla. Druhý ráno. Možno, že to dáme? Teraz poď z tejto strany. Tak z druhej? Alebo to šlančíka sa prejsť a naspäť ísť. Aj ty kár hnusný. Dobre, na toto by to bolo asi všetko. Trest splním, keď sa dozviem od mostriača, takže čaute.